Nachádzame sa pred Michalovskou plavárňou, kde už rekonštrukcia pomaly začína, lebo je vo svojich prvotných procesoch. Odtiaľ budeme informovať o tom, čo naše združenie v najbližšom období čaká, čo chystáme urobiť alebo čo sme urobili a čo nás teda neminie. V súvislosti s Michalovskou plavárňou a blogom, o ktorom som písal, môžete ho nájsť na našom webe. Sme aktuálne už podali na Úrad vlády Slovenskej republiky podnet na to, aby bolo preskúmané verejné obstarávanie, teda postup pri ňom a či teda táto spoločnosť, ktorú tu nám môžeme vidieť, za ktorou stojí pán Miroslav Výboch, prišla k zákazke oprávnenia alebo nie. Okrem toho, mňa osobne čaká v pondelok prvý súd po žalobe ohľadom katastra. Možno trošku iracionálne, ale budem prvou osobou, ktorá z radou tých obžalovaných, ktorí v tej kauze figurujú a pri tom množstve poškodených budem stáť teda ako prvý pred súdom, ale za mňa platí, že ja zo svojich princípov neohnem napriek tomu, že tá spravodlivosť, či už v Michalovciach alebo na Slovensku, tá pomyselná váha je niekedy vykrivená až príliš, ale my si pôjdeme tvrdo za svojím a na tých princípoch budeme trvať aj naďalej. Čo sa týka ďalšej činnosti združenia, chystáme ďalšie vydanie občasníku Nové Michalovce, čiže na to sa môžete v najbližšom mesiaci tešiť a taktiež nás budete môcť vidieť v okolí sídliska Stráňan, kde budeme pokračovať zbere ohľadom petície osady na Gerbovej ulici a kde budeme teda hľadať spôsoby, ako odstrániť tie čierne stavby, ktoré tam aktuálne sú, aby sa mohli pomôcť obyvateľom daného sídliska. Nájdete nás tam spolu aj s kolegom zo združenia Filipom Kadalským, ktorý túto petíciu vedie. Toľko od nás. Ďalšie informácie určite môžete nájsť na našom Facebooku a už aj na novom webe www.novemichalovce.sk.